Divadlo Jozefa Gregora Tajovského vo Zvolene ozelenelo vďaka talk show Ako sa do hory volá. Mesto Zvolen sa hrdo píši prívlastkom Mesto lesníkov, no nie všetci Zvolenčania to vedia. Viete, aký prívlastok má Mesto Zvolen? Mesto Zvolen, že vraj sme brindziari. Mesto Zvolen ako brindziarov volajú. Neviem. Zvolen, Mesto lesníctva. Tak Mesto lesníctva, zaiste. Mesto lesníctva. Naozaj, Mesto lesníctva patrí Mestu Zvolen právom tento prívlastok, pretože s príchodom Technickej univerzity vlastne sa postupne tu etablovalo ďalších 10 výchovno-vzdelávacích a vedeckých inštitúcií zameraných práve na lesnícku problematiku. Takže tu vlastne lesníka nájdeme na každom kroku. Tak, Vysoká škola lesnícka. Je tu Národné lesnícke centrum, Lesnícke a drevárske múzeum. Ústav ekológie lesa. Máme tu technickú univerzitu, máme tu výskumný ústav, máme tu vlastivedné múzeum, lesníctvo a tak ďalej. A myslím si, že aj tento stredoslovenský kraj celkové je taký tými lesmi tak akože známy viac menej. Zídete už dole za Žiar alebo dole nižšie a tam sú už len roviny. Tam tie lesy nie sú až také ako tu. Tú prírodu čoraz viacej ľudí vyhľadáva. Žijeme hektickú dobu, takže hľadáme oddych, relax. My sme práve v spolupráci s Technickou univerzitou a s ostatnými partnermi započali pozerať sa na naše parky v meste a tá štúdia, ktorá by sa tento rok mala rozpracovať do projektovej dokumentácie a celá revitalizácia by mohla priniesť mestu jednu úžasnú oázu lesoparku, alebo teda parku. A to len v spolupráci práve s inštitúciami, s Technickou univerzitou, s nadšenými študentami a podobne. A práve študenti Lesníckej fakulty prišli podporiť svojho dekana, ktorý bol druhým hosťom talk show Ako sa do hory volá. O lesníkoch sa hovorí, že im v žilách prúdi zelená krv. Je to naozaj tak? Komu prúdi v žilách zelená krv? Vodníkom, lesníkom či vegetariánom? Asi tým lesníkom. Tak lesníkom, jasné. No podľa tohto asi lesníkom, no. No tak asi lesníci, no. Tak podľa uniformy lesáci. Takže myslím, že lesníci by mali mať zelenú. Zvolenčania? Alebo lesáci? Pán dekan, aká krv koluje v tvojich žilách? Tak, zaujímavá otázka. Myslím, že tá zelená určite pomečí, áno. Lebo ja som z lesníckej rodiny takej, že ani nemáme nikoho, kto by nebol lesníkom, teda z mužského pokolenia. Tak možno aj preto, že sa pohybujem veľa v lese, tak možno tá zelená krv mi pomáha aj trošku fotosyntetizovať a vnímať tú atmosféru takým spôsobom. Cit k zvieratu, okoliu a prírode. Ako. No tak les, preca. Zelená farba určite, láska k lesu a všeobecne k prírode a životnému prostrediu. Uniforma zelená. K lesníkovi no flinta, aby ho nejaký medveď nezežral. Viete, ako, no. Lesníkovi oblečenie. Človek nezbadá, že to je lesník. Čo podľa teba neodmysliteľne patrí k lesníkovi? Ja si myslím, že zodpovednosť. Zodpovednosť za to, čo lesníci dostávajú do vienka ako niečo zverené, to dedičstvo a čo chcú zachovať ako pre budúce generácie. Myslím si ale, že to všetko, čo tí anketári teda povedali, tam tiež platí, lebo to lesníctvo je ako obrovský taký živý odbor, kde ľudia a lesníci prichádzajú do kontaktu s veľmi rôznymi témami, problematikami, takže musia byť veľmi všestranne vybavení. A tu sa natíska ďalšia otázka. To sa stará o lesy? No lesníci. Lesníci a horári. V Zvolene viem, že je lesný podnik mesta. No, myslím si, že lesníci. No, štátne lesy. Štátne lesy, alias Lesy Slovenskej republiky, obhospodarujú 42% lesov na Slovensku. Lesy sú neoddeliteľnou súčasťou obrazu Slovenska. Či sa jedná o okolie riek alebo o naše pohoria, takmer vždy je niekde na obzore les alebo aspoň lesík.
Tú zeleň, vystupujúcu na horizonte, vnímame takmer podvedome. Len niektorí si však uvedomujú, že voda netečie z vodovodného kohútika, ale najčastejšie sa zbiera niekde v lesoch, že jednotlivé stromy a aj lesy tlmia hluk, znižujú množstvo prachu v našom okolí a sú útočiskom rozličných druhov rastlín a živočíchov. Už nikdy viac ťa neopustím, les môj. Tak znie posolstvo prvej talk show, v ktorej sa hovorilo o lesoch a ľuďoch, ktorí sa o lesy starajú. Mne sa prvá talk show lesnická veľmi páčila, pretože približila ten lesnícky svet a trošku tej lesníckej problematiky aj takým veľmi laickým spôsobom, ktorý je naozaj pre ľudí blízky. Tento prvý počin hodnotím veľmi pozitívne. Teším sa na ďalšie časti, ktoré budú. Určite bude kopa zaujímavých nových hostí a preberú sa mnohé zaujímavé témy. Bolo to úžasné. Veľmi sa nám páčila celá tá atmosféra, v podstate čo tam bola. Bolo to aj o lesníctve, bolo to aj o niečom inom, ale myslím, že to veľmi pekne do seba zapadlo a určite v tom treba pokračovať. Jednou z lesníckych inštitúcií, ktoré sídlia vo Zvolene, je Lesnícke a drevárske múzeum. Organizujú tu zaujímavé súťaže Etudy z dreva a zelený objektív. Už 19. ročník súťaže Etudy z dreva sa tento rok týkal témy drevený užitkový predmet a šperk. Jedná sa viac menej o študentov stredných škôl z celého Slovenska, ktorí sa zapájajú do tejto súťaže a vlastne ich úlohou je v dizajne vytvoriť predmet, ktorý spĺňa nielen estetické vlastnosti, ale aj účelovo musí spĺňať svoje podmienky. Prevažne drobné užitkové predmety z dreva. Sú to napríklad rôzne misy, svietníky, ale sú to aj skôr také doplnky ako stojany, drevené traky, alebo sú to nejaké pomôcky. Zelený objektív, to je vlastne v tvorbe dokumentárne fotografie na tému les. Robia to väčšinou deti základných a stredných škôl. A to je vlastne súťaž, ktorá postupne bude mať už 20 rokov. Dá sa povedať, že celý rok deti fotia, posielajú samozrejme fotografie do múzea a potom v januári zasadá porota, ktorá vlastne vyberá tie najkrajšie fotografie s témou lesa a potom sa u nás prezentujú tieto fotografie, ten výber samozrejme tých najkrajších, väčšinou počas apríla mesiaca lesov sa výstava prezentuje, otvára sa pred lesníckymi dňami vo Zvolene a je súčasťou vlastne tejto výzdoby, dá sa povedať, toho lesníckeho Zvolena. Zvolen vždy v apríli naplno predstaví svoje lesnícke zlato, a to počas lesníckych dní. Najväčšiu radosť z nich majú najmä deti. Deti si môžu vyrobiť drevené medaily, na ktorých si môžu dať pečiatku listov alebo zvieratiek, to už je na nich, čo si vyberú. No a už potom z tých aktivít takých pracovnejších, tak sme si pre nich pripravili výroba púpavky, lebo púpavka je liečivá rastlinka a teraz v jarnom období je toho naozaj veľa. A hríbiky, ktoré si môžu robiť ako zápich do kvetináča, je to dubáčik alebo muchotrávka. Spojili sme to s tým, že les má rekreačnú funkciu a v našich končinách tá rekreačná funkcia sa využíva hlavne na zber húb. Aké materiály používate pri tejto lesnej pedagogike? No, využívame papier, ale využívame aj prírodný materiál, a to sú semienka, listy. Podľa toho, aké aktivity robíme, sú to plody. Proste podľa toho, akú aktivitu robíme. Keď robíme s prírodným materiálom, napríklad čišky alebo semienka, tak to si vyrábajú rôznych panáčikov alebo rôzne obrázky. Alebo si to naliepajú podobne, ako teraz robia pečiatky na medaily, tak si vyrábajú medaile tak, že si lepia semienka alebo z časti listov a majú vlastne takú prírodnú bižutériu, by som to nazvala. Alebo sú to z papiera, kde si robia podobizne rôznych, ako teraz napríklad tieto hríbiky, alebo sú to rôzne iné aktivity s papierom, že si vyrábajú. To už záleží podľa toho, akú tému máme, tak podľa toho sa zariadujeme.